Ďakujem dobrotivému Pánu Bohu za milosť byť dnes s vami na tejto odpustovej slávnosti. Ďakujem Matke Božej za jej sprevádzanie, vášmu Otcovi duchovnému za pozvanie a vám všetkým za prijatie. Pozdravujem spolubrata v kňazskej službe základného obradu. Pozdravujem reholnú sestričku Bazilianku, pána starostu. Pozdravujem asistenciu cirkovníkov, kurátorov, ministrantov. Chcem pozdraviť deti, aj tie najmenšie, keď som tu ku vám išiel. Videl som ich takých drobčekov, predovšetkým detičky sú blízko nášho srdca a ja ich z tejto slávnosti chcem pozdraviť. Pozdravujem mládež, mladých ľudí, manželstva mladšie i tie staršie, predovšetkým vás starších vekom. Chcem zvlášť pozdraviť, ktorí nesiete údel svojho života a dozrievate pre večnosť. Nech vám, starším, skutočne Pán Boh a Matka Božia dávajú veľa síly znášať kríž staroby. Pozdravujem bratov rímskokatolíkov i všetkých pútnikov a ich hostí, ktorí ste prišli na túto odpustovú slávnosť. Sláva Isusu Christu. Pochválený buď Ježiš Kristus. Vieme, že naša Matka Božia je v nebi, ale by som chcel nás všetkých povzbudiť, že by sme okrem tej vedomosti, že Bohorodičku máme v nebi, sprítomňovali na tejto zemi osobný vzťah Božej Matke. A tento je osobný vzťah k prežívaní úprimnosti jej lásky a starostlivosti o nás všetkých. Matka Božia je matkou pre nás všetkých. A jej syn Ježiš Kristus dal nám z kríža, a to bol záveď potvrdený krvou. Jeho slova neboli len adresované Jánovi apoštolovi, ktorý stál pod krížom, ale jeho slova, čiže Ježiša Krista, Spasiteľa z kríža, boli adresované každému jednému z nás. Hľa, tvoja matka. Situácia, ktorá v súčasnosti okolo materstva vzniká, všetko, čo sa deje materstvom a rodičovstvom, sa uskutočňuje v tom duchu, aby bol splnený Boží plán so pozemskou rodinou. V tomto Božom pláne má nezastupiteľné miesto matka, každá matka, ktorá si či uvedomuje, alebo neuvedomuje, napája sa na tú prvotnú matku v nebi, Božiu matku, z ktorej čerpá sílu, povzbudenie, múdrosť i svetosť života. A preto je veľmi potrebné, aby dnešní ľudia, predovšetkým matky, ženy a dievčatá, orientovali svoj vzťah k tej, ktorá ich miluje. Predovšetkým ženy a matky vedie v tomto živote chrániť a miluje. Preto sme si povedali na začiatku, že povzbudzujeme sa k osobnému vzťahu k Božej Matke, aby sme prežívali jej lásku, blízkosť, ochranu a pomoc. Približíme si jedno svedectvo určitej ženy matky, ktoré je veľmi pekné. A ona hovorí takto: keď som sa narodila ako najmladšia z 9 súrodencov, už v tom čase sme mali doma peknú ikonu pre svätej Bohorodičky. Pri nej sme sa večer čo večer všetci schádzali a spolu s rodičmi sa modlili svätý Ruženec. Bol to náš nepísaný zákon, bez reptania a vyhovoriek. Tu pri nohách Božej Matky sme spoločne riešili všetky ťažkosti i radosti nášho života.
Pamätám sa, že raz sa nás naša mama spýtala: deti moje, všimli ste si, čo je okolo ikony Bohorodičky zvláštne? Všetci sme sa zadivili, nevedeli sme, čo to je. A skutočne, ich matka, tak pripravila rúženec, že na rúženci nebolo 5 desiatkov, ale 6 desiatkov. Tedy nám mama povedala: tento jeden desiatok priniesla Božia Matka vám, deti moje, a nech už budete v živote kdekoľvek. Nezabudnite každý deň pozdraviť Matku Božiu aspoň týmto desiatkom rúženca. Takto jednoducho a nenápadne nám mama vtlačila hlboko do srdca úctu k Bohorodičke a lásku k svätému rúžencu. Spomínam si, že aj v rokoch tvrdej totality, keď sa naskytla voľná chvíľka v škole či v autobuse, moja ruka vo vrecku odratávala na prstoch desiatky rúženca. Čas plynul, roky ubehli a my sme sa z rodného hniezda rozprchli na všetky strany sveta. Ja som sa vydala a odišla som z rodného domu. Úcta k Bohorodičke a k svätému rúžencu ma sprevádzala celým životom. S rúžencom v ruke som preputovala za všetky dostupné mariánske pútnické miesta. Keď mama zostala sama, zobrali sme ju k nám, aby sme ju doopatrovali. Prišla staručka, zhrbená, s malým batôžkom osobných vecí a samozrejme s ňou prišla aj naša presvätá Matka Bohorodička, tej ikone, ku ktorej sme sa modlívali ešte ako deti. Tak sme mali dve matky, tú pozemskú, ale aj tú nebeskú. Aká to je radosť, že aj my máme dve matky. Na to nezabúdajme, hlavne mládež. Keď sa už rozprchnete po svete a žijú vám rodičia, žije vám matka, stále s matkou, tú pozemskou, sprítomňujte si aj tú nebeskú matku, lebo oni sú nerozlučiteľné. Pozemská matka a naša duchovná nebeská matka sú vždy spojené. Žiaľ, robíme jednu chybu, že upriamujeme pozornosť iba na tú pozemskú matku, ale na tú nebeskú matku často zabudáme a to sa nedá oddeliť, pretože oni spolupracujú na našej spáse, na našej záchrane, na našej pomoci a láskou, ktorú vlievajú do našich srdc a do našich životov i do našich duší, pripravujú cestu pre večnosť, pre blažený život. Takže dve osoby sú silnejšie ako jedna. Matka pozemská nezvládne všetky podmienky vstupu do večnosti, aby sme sa tam dostali. Ale máme predsa Matku Božiu, ktorá vie, ako deti viesť do neba. A tak si navzájom pomáhajú tie pozemské mamy s nebeskou matkou a deti takto starostlivo vychovajú, formujú a vedú. Aký blážený je človek, kto sa nechá viesť týmito matkami pozemskými, ale aj tou matkou nebeskou. Chcel by som pripomenúť, že je veľmi dôležitá modlitba rodinná pri rodinnom krbe. Keď sa tak stretnú rodinní príslušníci v modlitbe dennej, a keď už nie dennej, aspoň vtedy, keď sú doma, spolu sa pomôžu, je to veľmi dôležité, ale aj osobná modlitba je veľmi dôležitá. A ja vám poviem príbeh, ktorý som počul zo svedectva istej mamy ženy, ktorá mi hovorí takto, to bolo prednedávno. Deti mám dve, oče duchovný, a som ich snažila sa vychovať čo najlepšie. A prišiel moment,
Keď som mala radosť, títo deti chodili do chrámu, modlili sa, ministrovali. Hlavne chlapec bol taký aktívny, veľmi som sa tešila. Ale prišli roky 15, 16 a moje deti odišli do tohto sveta a svet mi deti ukradol. Ukradol mi deti. Ja som už svoje deti nepoznala. To neboli moje deti. Lebo sa ani nesprávali tak, ako som ich učila, vychovala. Ani ich postoje neboli také, ktoré by zodpovedali kresťanskému životu. A tak som sa trápila a trápim sa do dnešných dní. A mi hovorí takto, predovšetkým chlapec odišiel z domu, prestal sa modliť, prestal chodiť do chrámu a ku sviatostiam. A splietol sa s nejakou ženou a žije v nesviatostnom manželstve. A mňa to veľmi bolí. A mňa to veľmi trápi. Deň a noc plačem. A prosím a modlím sa za tie svoje deti, predovšetkým za syna, ktorý blúdi. A čo mi povedala, ma veľmi prekvapilo, syn jedného dňa prišiel k mame a jej hovorí: mama, vieš, čo sa stalo? Nie. Tej noci prišiel vo sne, či to bolo zjavenie, či sen, neviem, sám Ježiš Kristus v noci zastal pri mne a mi hovorí: Martin, pozri sa na to veľké priestranstvo. A na to veľkom priestranstve bolo veľa ľudí, davy ľudí. A Ježiš mu hovorí: títo ľudia nespoznali moju lásku. Zem sa otvárala a oni sa prepadali do hlbín zeme strašnými výkrikmi a pláčmi a zem sa za nimi zatvorila. Utonuli v útrobách zeme. A syn jej hovorí: vieš, že som sa veľmi zľakol a utekal som ráno hneď do chrámu, lebo som si myslel, že zomriem, tak som sa chcel vyspovedať. Utekal som do chrámu sa najprv tak sústrediť a pomodliť sa a potom, ak je to možné, aj spoveď, veď ja nechcem zahynúť na veky. A mama mi hovorí: čo mi na to, Otče duchovný, poviete? Ako mi dáte rádu? Aký mám postoj zároveň teraz, keď sa toto stalo? A ja hovorím: váš syn je zachránený. Ona na mňa vytreštila oči, tie slzavé, ubolené oči a mi hovorí: ako môže byť zachránený, keď takým strašným životom žije a ešte mal taký sen. Ja jej znovu hovorím: váš syn je zachránený. Modlitba a slzy matky prerážajú nebesia. Keď sa matka modlí za svoje deti, tam zmekne boské srdce. Otec nebeský nemôže odoprieť prosbu matky, ktorá v slzách prosí za svoje deti. Lebo on nepozerá iba na pozemskú matku, čo som vám povedal na začiatku. Pozemská matka s nebeskou sú spojené, ale on každej pozemskej matke vidí tú nebeskú matku. Oni sú spojené a Otec nebeský to aj tak prijíma. A keď som jej ešte raz povedal: váš syn je zachránený, tak som jej povedal: vaše srdci a vaša modlitba ho zachránila. To je znak toho, že Ježiš Kristus prišiel upozorniť ho na to, aby zmenil svoj život. A tu záchrana už začala. Váš syn je zachránený.
som povzbudil tú matku, veľmi bola potešená. A toto by som chcel adresovať všetkým vám, rodičom. Možno máte problémy s deťmi väčšie, než ako v súčasnosti to býva, ale dôverujte veľmi modlitbe, ktorú za deti prednášate. Dôverujte. Ak sa modlíte za svoje deti, vaše deti sú zachránené. Povedal som vám, Boh Otec nebeský nemôže odmietnúť modlitbu matky, ktorá prosí za svoje deti. Tam nemôže byť ani prehra, ani nejaký nezmysel, alebo neužitok, tam je isté víťazstvo. To je modlitba matky za svoje deti, je isté víťazstvo. Aj keby ste nevideli zmeny v živote, aj keby sa nič neudialo, vy vytrvajte v modlitbách za svoje deti do konca svojho života. Hoci budú ďaleko, hoci bude vás, mnohé veci vás budú rániť, hoci budete utrapení, nebojte sa. Znovu vám potvrdzujem, na základe vašej modlitby deti sú zachránené. Ako bol zachránený tento Martin, tej utrapenej ženy matky, ktorému sa zjavil osobne Ježiš Kristus. Ako povedal na začiatku liturgie, Otec, dnes prežívame, v tomto roku my Baziliani prežívame jubilejný rok svätého Jozafata. Je to významná osobnosť. Mnohí ste boli v Ríme, v chráme svätého Petra a hneď pri oltári svätého Petra je taký katafalk, je oltár pod oltárom za sklom, za mriežkami viditeľný. Sú tam relikvie, sú tam pozostatky svätého Jozafata, ktorý je oblečený v biskupskom ruchu s palicou vrlou a chodí tam celý svet. A mnohí sa pýtajú, kto to je ten Jozafat, lebo tam prichádzajú ľudia z celého sveta, zastavujú sa a pýtajú sa, kto to je. Si predstavte, aká česť, aké vyznamenie. Grécko-katolícky biskup je hneď pri oltári svätého Petra. Musela to byť veľká osobnosť, keď má takú česť, také miesto v srdci chrámu kresťanstva. Áno, to veľká osobnosť. 17. storočie položil svoj život. Najprv hlásal jednotu kresťanstva a cirkvi a potom svojim učením to dosvedčoval, ale vydal najväčšie svedectvo mučenickej krvi za jednotu so Svätým Otcom, s pápežom, za jednotu, aby kresťania boli jednotní, aby všetci patrili do tohto ovčinca, ktorý pastierom Ježiš Kristus prostredníctvom rímskeho pápeža svätého Otca. A tak hlboko ostala jeho spomienka v našich srdciach a Svätý Otec z príležitosti 400 rokov tohto jeho mučenickej smrti si predstavte, Svätý Otec dal plnomocné odpustky pre všetky bazilianské chrámy po celom svete. Takže týmto potvrdil veľkosť tejto osobnosti, ako si ho cirkev váži, svätého Jozafata Kunceviča, a máme to v liturgickom kalendári grécko-katolíckej cirkvi 12. novembra, ale majú to aj bratia rímsko-katolíci tiež úctu svätému Jozafatovi, ten deň 12. novembra. Prajem vám, bratia a sestry, aby ste našli pokoj, aby tento deň, táto chvíľa, tento moment prinesel vám obnovu, obrodu vášho života, a aby ste našli istotu, že máte dôstojnosť dieťaťa Božieho, aby ste sa nebáli ťažkosti tohto sveta, aby ste stále upriamovali pozornosť hore, kde je naše miesto, kde je náš
miesto. Tu sme iba ako pútnici na tejto zemi, ale naše miesto, náš domov je v nebi. Tam upriamujme svoju pozornosť, svoje srdce, svoju dušu už na tejto zemi a tešme sa, že raz sa stretneme s dobrotivým Pánom Bohom, budeme ho vidieť z tváre do tváre, budeme vidieť presvetú Bohorodičku, ktorú tak milujeme, uctievame aj na tejto odpustovej slávnosti. Budeme vidieť svätých anielov, budeme vidieť našich drahých príbuzných. Tam budeme už na veky. Na toto sa tešme, na toto sa pripravujme a nech náš život bude zodpovedný práve k tomu, aby sa takto stalo. Kristus medzi nami. Yeah.